Milí diváci, týždeň prešiel ako voda a opäť vás vítam pri obrazovkách pri najnovšej časti relácie s vami a pre vás. Posledné dni bol vonku mráz, zima, ale potešili nás aj slnečné lúče, školáci sa ešte stále radujú zo zimných prázdnin a snáď vás potešíme aj najbližšími minútami, ktoré vás pozývame stráviť s nami. Musím povedať, že začiatok roka sa rozbieha ešte tak pomaly, nemali sme zatiaľ v novom roku veľa terénov, v týždni, ktorý máme za sebou, sme zaznamenali oslavy Vianoc pravoslávnych veriacich a aj s tým sa viazalo menej výjazdov s kamerou a trochu viac času s rodinou a v tej slávnostnej novoročno-vianočnej atmosfére. Preto v dnešnej relácii vám ponúkneme len tri príspevky. Najprv to bude rozhovor kolegyne Zdenky Kožíkovej, ktorá sa porozprávala s našim významným staropazovčanom Martinom Prebudilom, novinárom, spisovateľom, prekladateľom a dotkli sa viacerých tém, potom následovať bude rozhovor so spevákom z Kovačice, Pavlom Ďurišom, ktorý bol v starej pazove na Vianočnom koncerte a svojim hlasom potešil naše publikum. No a nevynecháme ani hrad prepevný, aby sa naši evanelickí veriaci potešili zo slov staropazovského farára Igora Feldyho. Nech sa páči, práve začína vydanie číslo 382. skončení gymnázia v Starej Pazove Martin Prebudila skončil štúdia slovenského jazyka a literatúry na katedre Slovakistiky Filozofickej fakulty v Novom Sade. Vždy mal blízko k jazyku a k literatúre a tak je to aj dnes. Vyšlo mu 6 básnických zbierok. Napísal dve knihy poviedok pre deti, tiež dva romány, ktoré vyšli aj v preklade do Srbčiny a Rumunčiny rezervista bez rezervnej kože a no tak usmej sa. Vyšla mu aj zbierka krátkych poviedok, príbehy z Čiernej skrinky a na vydanie pripravil niekoľko monografických vydaní. Od roku 2002 je zostavovateľom ročenky Pazovský kalendár. Dlhšiu dobu sa zaoberá prekladaním zo Srbčiny do Slovenčiny a opačne – je predstaviteľom strednej generácie slovenského literárneho života vo Vojvodine, členom Spolku vojvodinských spisovateľov Združenia spisovateľov Srbska, Spolku slovenských spisovateľov a Klubu nezávislých spisovateľov na Slovensku. Patrí do literárneho zoskupenia Generácia X. Žije v Starej Pazove, pracuje v Novom Sade. Novinár, spisovateľ, prekladateľ. Je to Martin Prebudila, ale aj môj kolega, môžem povedať, a náš staropazovčan, ktorého sa teraz pokúsim predstaviť zo všetkých uhlov jeho pôsobenia, keď ide o informovanie a kultúru, lebo nejako to u neho vždy šlo všetko spolu. Martin, vítaj. A ty si vlastne vyštudoval slovenský jazyk a literatúru. A teraz si v novinárskych vodách spisovateľských a prekladateľských, ako som to aj úvodom povedala. Teda má to všetko spojenie s tým, čo si študoval? No jasne, samozrejme, to bol základ. Každý štúdium je vlastne tým základom na to, čím sa človek potom neskôršie bude zaoberať. A, alebo bude profesor na školách, alebo bude niekde v nejakých službách prekladateľ, alebo bude novinár čísť. Kedy ja si vlastne sa... zakročil, prebač, kedy si vkročil do novinárskych vod? Tak prakticky ešte v gymnáziu v strednej škole, keď sme založili spolu s profesorom Venom Nechvatalom a ďalšími bol tu aj Jano Filip, aj Miroslav Benka, aj Jana Karderisova. Erenka Kičiňová a ďalší. Keď bol založený v založení, 1976, tuším, literárny krúžok Ľudmily li Hurbanové a keď začal vychádzať časopis Aurora, tam sme už mali prvé príspevky z tej literárnej odbočky, potom sme prispievali aj do mládežnického časopisu Vzlet, sporadicky do Hlasu ľudu a tu boli vlastne tie stredoškolské začiatky, dopisovania, novináčenia, keď ide o naše médiá. Vznikli tu aj prvé verše? Prvé verše, aj to je zaujímavé. Vznikali paralelne po slovensky, po srbsky. A som sa orientoval, samozrejme, už keď som aj študoval len po slovensky. A zaujímavé, je, že práve v rozhlase, v staropazovskom rozhlase, v uh, 1977 roku vyšla moja prvá uh, básnická zbierka, ktorú pokladám ako za prvočiny a ešte bol riaditeľom Petar Radivojevič a bola akcia, že odhaľovali mladé talenty, mladých uh, nádejných básnikov a tak ďalej. Tak na odporúčanie Pavla Domonieho staršieho, uh, tedy ja neviem, bol tajomníkom Sízu samozprávna tá zaujímavé spoločenstvo pre vzdelávanie, Bránko Rakočevič, profesor, tak vydali mi, aj to je zaujímavé, to už dneska ťažko mladým generáciám vôbec priblížiť, ako, ako sa to vlastne tá knižka v úvozovkách robila, lebo to bolo na šapirografe, vlastne klepalo sa na tzv. matrice a tlačilo sa ručne ako, ako letáky nejaké. Jedine, čo bola vytlačená, bola tá ako titulná strana obalka. Jarné plody sa to, prolesný plodovej, 77 roku, bože, minulom storočí. E, teda niekto objavil teba, niekto ťa afirmoval. E, to si robil aj ty neskôršie. Pôsobil si ako redaktor kultúrnej rubriky v rámci televízie Nový stát, sa vtedy to volalo. Uh, robil si mnohé, okrem iného, aj mnohé portréty o našich významných osobnostiach. Uh, teraz si na funkcii šéfa redaktora Slovenskej redakcie rozhlasu Nový Sad. Uh, na čom ti tak najviac záleží, keď ide o informovanie všeobecne, na čom trváš a čo žiadaš od svojich novinárov? Musím sa predsa vrátiť na tie moje nejaké začiatky a spomenúť, že keď ide o literatúru ešte ako gymnazistu, v úvodzovkách ma objavil, zobral k sebe náš Miroslav Demák, už dlhšiu dobu žijú, žijúci v Bratislave, ale stále prítomný s nami a medzi nami. Neskôršie kolega Jan Filip, ktorý tiež bol pred niekoľkými dňami, týždňami na premiére Pazovského kalendáru, keď sme mali v lani v decembri na Ľudsku, na Staropazovskej urbanovskej fare. Jan Filip, ktorý ma potom prakticky odporučil na súbek, tedy ešte bol súbek v televízii, slovenskej redakcii televízie Nový Sad v 89. a to je už pomaly 30 rokov. Tak tam som zostal 16 rokov celý a v auguste 2005 som potom prešiel, bol som vlastne preradený do rozhlasu, keďže v tom období júle-auguste 2005 roku bol sociálny, tzv. sociálny program, zobrali odstupné a veľká, veľká skupina až desiatí až starší novinári odišli do dôchodku, takže kádrové bola dosť zle na tom Slovenská redakcia Novosadského rozhlasu. Spomínam si, že bolo, bolo ich vyše 30 novinárov, a keď sa ja prišiel, už 17-18. Dnes sme všetky tieto tri menšiny v rámci tretieho programu Novosadského rozhlasu, znamená Slo Slovenská redakcia, Rumunská, Rusínska. tak je určené, že je nás 17. Z toho sú 12 riadne zamestnaní a až 5 mladí ľudia, čo je vlastne príčinou tohto zákonu, ktorý je ešte stále platný, že on je zamestnávaný, takže sú to mladí ľudia vysokoškolení, angažovaní cez tzv. agentúry a starí im tie zmluvy predlžujú a nikto nevie, kedy ani len sľúbiť, či to bude od 1. januára, tohto roku či o dva roky, že ich zoberieme, priberieme za starom. Čo žiadaš od nich? Na čo sa najviac zameriavate, keď ide o informovanie? Je ustálená schéma, ale predsa čo je najdôležitejšie? Za tieto dva, dva a pol roky, ako som na, na, na tejto, nie funkcii, ale na tomto pracovnom mieste, lebo ja som iba zodpovedný odpovedným redaktorom, a hlavným a zodpovedným redaktorom tretieho programu je zase Vojín Popovič, ktorý koordinuje všetky tieto redakcie. A môžem povedať, že bez problémov, bez pripomienok. Každý, program ide každý deň, sobotu, nedeľou, e, predpoludním, popoludním, často aj vysielame aj rozhlasové hry, drámy v nočných termínoch. A žiadne pripomienky, lebo e, je kolegiálny, vypracovaný ten vzťah, uh, kolegiálny a profesionálny. Znamená, plná dôvera uh, pri redigovaní správ, toho správodajstva, uh, a samostatné vysielania, ktoré idú od pondelka do, do nizelie, prakticky v tom termíne od 15. do 17. od Rádio Športu cez kroniku cez intim mládežnické vysílanie Suzuki, z eh, každého rožka troška kalejdoskop, pohľady k výšinám a tak ďalej. Eh, Tiež samozrejme aj vysílanie pred dedinu, aspekty a tak. Každý si odpracuje to svoje bez nejakej veľkej kontroly, znamená eh, už je tá plná dôvera a profesionálny vzťah voči tomu, čo každý robí povedala som, vlastne viem, že si robil mnohé portréty a v rámci televízneho programu a aj naďalej. Sa snažíš, aby zostalo pre budúce generácie o významných osobnostiach. Tentokrát je toto portrét o tebe. Tak poďme teraz na tvoju tvorbu. Počuli sme, že prvé verše vznikli teda ešte, keď si bol stredoškolák. Spomenieme si na tie básnické zbierky, a ak sa nemýlim, je ich šesť. Sú tu aj poviedky pre deti, ale aj pre dospelých. Všetky, ja, vlastne, všetky máme tu? Tie básnické zbierky nemáme, lebo to už uh, dlhšie prakticky nemám nič nové. A naposledy básnickú zbierku mi vydali, vydal spolok Slovenský spisovateľ o Bratislave. Uh, bola to zbierka uh, aj vybraných básní, aj tých nových. Takže vďaka predsedovi kamarátovi Miroslovi, predsedovi Spolku slovenských spisovateľov Miroslovi Bielikovi. Uh, pred 5 rokmi vyšla v Bratislave a bo, tri bodky v dvoch víciach, kde uh, pred potom napísal aj Ľubomír Feldek. Uh, knižka bola, bola, veľmi dobre prijatá tak v uh, Bratislave, ale aj u nás, v našich krážoch. A odtedy ubehol už 5 rokov a prakticky úprimne poviem, Málo sa venujem písaniu poezie z rôznych dôvodov, z rôznych príčin. Najnovšie chystáme spolu s Vladislavom Čáním taký výber, ktorý by on urobil zase v tomto roku, teda roku 2020, keď už k tej mojej akože 60. -tke. a malo by to vyjsť po srbsky, prometej ako... da gewiber sočitih tih todtrajših zbirovok, ale aj neke nove celkom nove basnje. I pacivci sa venujem, musim to priznat sa a, venujem sa prekladanjem a a te neki publicističke tvorbe. Dotkneme sa aj toho, len nech spomeniem, že teda boli dve zbierky pre deti, ak sa nemýlim, tak? Boli to zbierky poviedok e, pre deti, ale to bolo v tom období, keď som sám mal malé deti a mal som ten vzťah aj k detskej literatúre a stále som si hovoril, že e, kedy napíšem, ak teraz nie a prakticky z tých, ich života vznikali tie poviedky. To aj náš kamarát, teda Miroslav Demák, aj viacerí uznali, že pre deti písali, keď mali vlastné deti malé. No. E, tiež si sa podielal, aj na príprave niekoľkých monografií. E, chcem vlastne povedať, že našla som niekde napísané, že Martin Prebudila sa zamýšľa nad hodnotovou orientáciou súčasného človeka. E, teda kde je súčasný človek? Hoci netvoríš teraz, ale môžeš, chcel, chcel, by si vlastne dať komentár na túto vetu, ktorú som našla o tebe napísanú. Ten, ten, súčasný človek bol aj pred 30 rokmi, bol aj pred 20 rokmi, Ten súčasný človek je aj dnes. A tie problémy, ako by to povedal Jole Balaševič, všetko je rovnaké to isté, len sú tu nuansy, s ktorými problémami sa dnes stretáme a s ktorými sme sa stretali pred 30 rokmi napríklad. Ten človek v súčasnej doby dnes často nevie, kde sa nachádza presne. Či na zemi a či trochu nad zemou, najmä tieto mladšie generácie sa, mám taký dojem, nie najlepšie vynachádzajú v súčasnej dobe, v súčasnom živote aj keď máme tie výdobitky súčasnej doby, ako čo, čo sú mobily, internet, televízia a tak ďalej, ale na druhej strane prichádza k veľkej odsúzenosti medzi ľuďmi. Vydávame aj ten pazovský kalendár, v ktorom najčastejšie máme nejakú tému a vďaka tomu sa vraciame do minulosti, ako to bolo napríklad pred 50-100 rokmi. V tomto roku si spomíname, pripomenieme aj 250 rokov príchodu Slovákov do Starej pázovi. Tak celý ten prierez od začiatku, od príchodu na tieto priestory do dnes, to je neporovnateľné. Znamená, tu nachádzali uh, osadlíkov, nachádzali v tých tzv. pozemkách, podzemov, uh, stavali z hliny, z blata, z oslami, domy, uh, až za týchto 250 rokov, kde sme prišli, kde sme dospeli. Ale zase je prítomná tá odsúzenosť. Asi, asi je to príčina táto rýchla, dynamická doba. Aj materiálne, ale aj duchovne. Pazovský kalendár, skôr než sa venujeme prekladu, Pazovský kalendár, ktorého si redaktorom cítiš možno ako svoju srdcovú záležitosť, či nie? Áno, ale tu je zakladači znovu Miroslav Demák, tak vďaka niemu, ale širšiemu kruhu spolupracovníkov. Pri každom ročníku máme zhruba 20 pazovských, ale aj iných spolupracovníkov, tak zo Slovenska ako z Barského Petrovca, často z Dobanovie, z Boľovie. Takže vyše 20 spolupracovníkov je okolo toho pazovského kandidáru. A zase našim, vďaka našim podporovateľom, tak Starej Pazovej, ako i úradu pre Slovákov žijúcich v zahraničí, vychádza. A v tomto roku by mal byť už 20. ročník, prakticky 20 zväzkov tohto pazovského kalendára. V posledných rokoch najviac, zdá sa mi, venuješ práve prekladom tak zo slovenčiny do, zo, do srbčiny, ako aj zo srbčiny do slovenčiny. Keď ide o preklad srbčina a slovenčina, teda mali sme aj v pázove možnosť stretnúť sa s Matiom Večkovičom a vypočuť si jeho verše, najmä z básnickej zbierky, ešte sme neskončili. No sú tu teda aj iné preklady. Práve tieto knihy, ktoré máme tu na stole, sú to teda najnovšie vydania a najnovšie preklady, napríklad aj Ľubinko Jelič, Dýchať v odvoji, ugljici, a tomu podobne. teda to je najnovšije čemu se venuje. Što si všetko prekladao? Vladnji to bylo veľmi veľa, ale to je zase výsledkom istej vzájomnej spolupráce zase medzi Združením spisovateľov Srbska v Beliarade a Bratislave vďaka znovu Miroslovi Bielikovi, ktorý je už druhý mandát prakticky predsedom Spolku slovenských spisovateľov a ktorú som preložil knižku Výber z jeho poézie ešte v roku 2012. Odtedy prakticky za týchto 7 rokov zhruba vyšlo na desiatky kníh recipročne vydávaných, teda v Srbčine a Slovenčine v oktobri 2012 roku na pôvode Združenia spisovateľov Srbska povestnej francúzskej číslo 7 bola podpísaná dohoda o spolupráci medzi tými, týmito dvomi združeniami. A hovorím, vystávané sú krásne mosty cez Pazu, petroje z Bratislava, Berehrad. Vyšla Lani, už pred Lani vyšla aj veľká antológia o Dunaji, ktorá zahrnula až 9 podunejských krají, desiatí spisovateľi v pôvodnom jazyku a prekladaných do iných jazykov. Takže to bol veľký projekt. Veľkým projektom bola aj antológia slovačkej poézie o v Srbii, ktorú sme pár rokov spolurobili s Vladislavom Čánim a spolu robili výber, spolu prekladali. A začiatkom roka Slovenskom, vo výdavateľstve slovenského spisovateľa Bratislava vyšiel najprv Matia Bečkovič, ešte sme neskončili výber z jeho poézie, k jeho, uh, 80. ktorý je oslavil 29. novembra, potom mala aj na in krásny večerok a predtým, tuším, v 21. maja. Uh, bola aj staré pazove v ľudovej knižnici, ktorá bola preplná a Matia bol prespokojný. Uh, bol to aj literárny umelecký zážitok, ale aj ľudský. Ladislav preložil ešte skôr môj román uh, Madajna Smiešice po srbsky, ktorý som písal ešte uh, začiatkom tohto storočia milénia a vyšiel v 2007. Prometej. Neskôr preložil do Slovenčiny a teraz vyšiel uh, pred rokom v tomto vydavateľstve slovenského spisovateľa, no tak usmej sa. Keď ide o preklady, tak musím počiarknúť, že e, sám by som to nezvládol. A, konkrétne e, najnovšiu, poslednú knižku, ktorú vydal zase beliaradský vydavateľ Komputek e, o Dubčekovi, ktorú pred 5 rokmi, tuším, napísal Ľuboš Jurík, známy slovenský publicista. A knižka mala vyjsť ešte k 50. výročiu vstupu Varšavskej zmluvy do, do, do Československa, august uh, 48, uh, 68. Uh, 2018. tým svetlo dňa uzrela koncom minulého roka, v decembri. Uh, je to monumentálna 570-stranová knižka a sám by som to samozrejme nezvládol pomohli, rozdielili sme si to na tri treciny. Prvú prekladal Vladislav Čáni, druhú Pavel Matúch a treťú som zase ja prekladal. Predtým však Miro Demák prekladal známeho srbského spisovateľa Janka, Janka Vujinoviča, jeho vynikajúci román Pani, Panika u Intercityu, ktorý vyšiel v viacerých jazykoch a po slovensky prakticky preložil väčšiu časť Miroslav Demach, ja som zase prvú trecinu, 130 strán a on ďalších 250. Podobne bolo aj so známym srbským básnikom Lubinkom Jelicom Dýchať vo dvojici, ktorú sme si rozdelili pola-pola a tak knižka bola vydaná, vznikla. To, čo som osobitne sám a čím sa môžeme píšiť, to je román Ivany Dobrakovovej, Toxo ktorý zase vydal Prometej. A táto Ivana, to je veľmi zaujímavé, žije v Turíne, v Taliansku a ako 25-ročná bratislavčanka vydala sa za Tariana a už 15 rokov je prakticky v Turíne, kde píše po slovensky. Veľa prekladá z taliančiny do slovenčiny, ale tento román prakticky získal viacero cien, ocenení na Slovensku. A Najväčšou zaujímavosťou je, že v Lani na Dobraková získala za najnovší jej román Matky a kamionisti získala Európsku cenu za literatúru. 36-ročná, mladá relatívne, ale veľmi talentovaná, veľmi dobrá spisovateľka. To však nie je všetko. je všetko. Nie je všetko, no Miroslav Bierik si zaslúžil, aby sme mu vo vydavateľstve, slovenskom vydavateľstve v Bašskom Petrovci a zase vďaka Vladimirovi Valencikovi vydali ďalšiu krásnu knižku k jeho sedemdesiacina, ktoré oslávi v Lani. Mostoju nepozná to. Zase výber z jeho dot, do, doterajšej tvorby a najnovšie, najnovšie básne, ktoré vyšli osobitnej zbierke tiež v Lani na Slovensku. To, čo by som chcel osobitne vyzvinúť, a znovu sme to robili spoločne s Vladislavom Čáni, krásna kniha preložených básní zo Slovenčiny, vynikajúceho básnika Jozefa Urbana, ktorý nešťastne zainul v autu nehode práve v období, keď na našu krajinu padali na miesto bombónov bomby letel v seáče, v Avce, v noci, smerom z detví dozvolená, tak pri tej auto nehode, keď narazil do veľkého kamiona, zahynul Jozov Urban a je tomu presne už 20 rokov, 35 ročný. K jeho nedožitým 55. narodinám prakticky veľký jeho kamarát Ondrej Kalamar a známy český mladý režisér Tomáš Magnusek, natočili perfektný film, spomienku na Joža Urbana Voda, čo ma drží nad vodou. To je známa pesnička, známý text, ktorý spieval Dul aj do dne spieva Elan Jožo Raž. Takže, a tu je výbor, výber z jeho štyroch, tuším, piacich zbierok, zhruba 50 básní a na, konci je aj naša spoločná fotografia z roku 88. gdje smo s Lađom Čanjima, s Danjom ja Evjerom, boli vas spoločnosti spoločnost i s Jožom Urbanom. Krasna spomenka, škoda, dobro je o vinjikajuce, o už mame mezi nami. Hlavnje, kad će o tihto vidanjah, často se tu spomina gostem gdje sjeći nam nejakim viročijam sa robili preklade, alebo ste vidavali zbjerki prave k životnemu jubileu. Ti, a i nađale robiš nječo čo se ti televizije je to film te da o Joškovi Klačikovi. Tento projekt praktički sme začali ješe v roku 2014, je Mira Brtkova, naša znama, akademicka Marijarka, Pazovčanka, Svetova, umelkinja, ktorá malo kto vie, že ona vlastne ešte v 56. roku zakončila v Beliarade filmovú a divadelnú režiu. Ona najprv bola divadelná firma a režisérka bola napríklad asistentkou režie v Africa pri na, natáčaní v 70. rokoch filmu Sutieska. To dnešné mladé generácie už o tom nič nevedia, ale a, neskôr režirovala profesionálne predstavenia aj v starej prázove aj na v iných prostrediach, zaoberala sa filmom v po, podstate do konca života. E, ona mala takú víziu, že urobiť umelci o umelcoch, celý jeden seriál. Začalo sa to s výcesto Roncom, prišiel na rad e, Jozef Kláčik, mestom Mira tiež odišla aspoň nás, takže tento projekt pra, prakticky zostal nedokončený. V Lani som potom písal sám na, na vlastnú pesť, ako sa to hovorí. A, projekt na úrad, schválili to, mali pochopenie, vysvetlili sme, že treba to dokončiť. A myslím si, že je toto vzácný dokument o ďalšom našom staropazovčanovi, Jozefovi Klačkovi, akademickom maliarovi, pedagógovi, grafikovi, básnikovi dokonca, ktorý sme nakoniec v Lani v decembri na sklonku roka konječnje realizovali Ajev Đahka po, pohopenju važno rejicelja Miloša Lazica, a velike ohoce a odbornosti strijača Dejana Katica. Musim vizvinuć vinjikajuću kameru kamermana Vladimira Rašića, ktorý je už na dôchod, dvo, ale dlhé roky bol Jeden, jedným z najlepších uh, kamermanov v rádio, v televízii Vojvodina, ale aj v Belehrade dlhé roky robil. Takže konečne máme, vďaka dobrému pochopeniu viacerých ľudí, aj tento DVD film Pol hodinka. Dúfam, že aj uh, nie len staropadovskí diváci, ale aj divá, televízni diváci v Bárskom Petrovci, Kovačici a možno aj na Slovensku budú čo skoro vidieť z tento film. Čo momentálne robíš? Momentálne sa rozprávame a mi je dobré, že nič nerobím. Ale plány predpokladám, že sú nejaké nové preklady, nové filmy, nové promocie našich významných osobností. Ja neviem, ale ja staré rozprávam, aj sa tak viac žartujem, že ten starý známy vtip, že išli Slovák a Čiernohorec po ceste a padli do jamy. A Slovák vykrikol, čo teraz budeme robiť? A Černojec hovorí, že počkaj Slovak, stani malo. Ja najprv si rozmyslím a potom budeme voľať, čo robiť. A my Slováci len by sme robili, len by sme robili. Takže a, je to pravda, stále je niečo nové, nie len v šuflíkoch, ale aj na stole, počítači. A, a fakt, a, no okrem tejto moje izbjerki čo spoločne zase urobime výber a zase preklad nechám na Lađovičanjimu. Máme v pláne ešte urobiť veľkú monografiu o ďalšom kamermanu kamermanovi televízie Novi Sad, je to Jozef Maďar, Joško Maďar, ktorý prakticky 40 rokov a je to prvý diplomovaný riaditeľ fotografie, tak mu stojí v diplome. A s radou vojvodinských Slovákov, tuším, že ďalších ani nemáme. Znamená vysoký profesionál, vysoký umelec kamerman s dobrým okom, s dobrou dušou a hlavne kreatívny stále. No, chcel by som ešte urobiť aj ďalšiu takú mini monografiu o známom a, ale, ale aj srbskom, slovenskom, sveto, carving majstrovi, je to Pavel Hrčan, skisáča, ktorý posledných 10 rokov zaznamenáva aj na zahraničnom poli veľké úspechy. Je to umenie vlastne vyrezávania krásnych umeleckých, kreatívnych podobizní na tekvici, na melóne, na dýne, na jablku dokonca a Pavel Hrčan to perfektne robí už, hovorím, viac ako 10 rokov. No to by bolo, hádam, to sú začiaľ... tie plány. Toľko. E, Záverom len krátka aj otázka, aj taká možno sugestia z tvojej strany ako od kolegu. Ja som mala skôr zvyk, že sa hosťovi opýtam, čiže poviem mu, že či chcete ešte niečo povedať, čo som sa vám neopýtala. Potom niekto povedal, povedal, že to asi netreba. Tak treba alebo nie, ja sa ti predsa opýtam, že či chceš niečo doložiť k tomuto všetkému. Žijeme, hovorím, v takej e, dosť dynamickej, ale aj, aj e, zvláštnej dobe, najmä v našom štáte, kde nie všetko najlepšie funguje. A žijeme z dňa na deň, žijeme od prvého do konca mesiaca. A väčšina dosť ťažko a málo kto potom má sílu, potrebu zaoberať sa aj umení, literatúrou maliarstvom alebo ďalšími. Ale myslím si osobne, že kniha, umenie pretrváva a pretrvá aj v tomto storočí, že, že nie je tak ľahko televízia a média zničia v úvodzovkách znovu knižku. Knižku zoberieš do rúk, čítaš, máš ten vzťah, pocit. Podobne je to aj s obrazom, živý obraz. Znamená, namaľuje obraz na scéne, je to nejaká iná komunikácia, aj duchovná, ale aj, a, povedal by som, umelecká, kreatívna. V tom zmysle, že áno, chcem vidieť ten obraz. Nemusím mať, držať v ruke a, materiálne, ale ten duchovný vzťah, kontakt je veľmi dôležitý. E, nemám ani heslo, ani odkaz, aby sme boli živí, zdraví. E, Moj román prvý väčší román. Dosť dlho som na tom robil a, a mal som dilemu vôbec ako ho pomenúvať. Predtým a dodnes chápem, viem, že ten úsmev, zdravý, normálny úsmev, že je to najvzácnejšie, keď ho máme. Aj v človeku, vtedy sme aj v dobrom, aj zdraví, aj normálne fungujeme. Takže, no tak úsmej sa, ideme ďalej. Wdzięka Wermi pięknie za. všetky tieto odpovede za vôbec tento rozhovor. Teda pred nami sú početné knihy, nech je aj toto vysielanie vlastne takým našim prínosom rádiotelevízie Stará Pazova k tomu, že si niekto po vysielaní predsa zoberie do rúk nejakú z týchto kníh. Mnohé sú teda venované práve životným jubileám. A toto vysielanie bude vlastne našim darčekom a našim prínosom k tvojmu životnému jubileu k 60. Ďakujem za účasť v relácii. Ďakujem aj vám. Marten prebudil a poviem záverom, je aj nositeľom ceny Nového života za roky 2010 a 2015. Tiež zlatého odznaku kultúrno-osvetového spoločenstva Srbska za rok 2018 a rok 2020 je jeho jubilujúcim rokom, lebo v práve v deň niekdajšej mladosti oslávi svoje 60. narodeniny a my mu touto cestou prajeme všetko dobré do ďalších a vlastne ešte mnoho tvorivých rokov. Početné programy sú aj na to, aby sa ľudia stretli, zoznámili a bližšie vlastne spoznali. My sme tak práve v Starej Pazove na Vianočnom večierku trochu viacej a bližšie sa zoznámili s Pavlom Ďurišom z Kovačice, ktorý hovorí, že je kamarát staropazovčanov a ja viem, že Pavel je spevák, hudobník, skladateľ. Pavel, vítej v Starej Pazove povedz mi, koľko rokov sa ty už zaoberáš hudbou? Ďakujem pekne na peknom privítaní a povostení. A čo sa týka hudby, tak aktívne sa zaoberám 34 rokov. Znamená, 14 rokov som mal, keď som prvýkrát zastal akože na pódium, kde som odohral prvú svadbu. Keď som sa opýtovala, že kto všetko bude na tomto programe vystupovať, na Vianočnom programe, tak som mala údaje o Pavlovi Ďurišovi, ktorý vraj má asi 2000 verejných vystúpení, 500 skladieb pre deti a vlastne vrátim sa na tie vystúpenia verejné, čiže veselice, že hráva, že je svadby a je ich okolo tisíc za tebou. Tak venujeme sa tým čísliciam. No tak je, to je pravda, že mám 2000 rôznych e, vystúpení, vlastne akože vystúpení tých e, rôznych zábav, kde je tisíc svadbov za mňou, ktoré som odohral za tieto roky a dúfam, že ešte ich bude, lebo už za budúci rok už mám objednaných nejakých 14. Takže, a proste to, to, to mi leží. na tých svadbách hovoria, že a unamený som, alebo neviem čo. Proste ja si na tých svadbách oddychnem. E, jednoducho tá, tá, negatívna energia, e, vyjde som mňa a nabijem sa tou proste pozitívnou energiou. Mimo týchto veselíc tiež sa venuješ aj skladateľskej práci e, okolo 500 detských piesní. A kde všetko sa tie spievali? No, e, 500 piesní e, mám čo textov a aj normálne na tie texty svoje som aj e, som ich zhudobnil, ale sú to aj pre dospelých, a, ale zväčša sú to aj pre deti. No tak na Vojvodinskom festivale. Leci piesne, letí, ktorý sa práve v Kovačici odohráva, ale potom mám aj zverejnené v učebniciach pre hudobnú kultúru tie detské piesne, ktoré deti aj dnes ešte spievajú a ma to proste teší a dáva mi nejaký, nejakú motiváciu, nejaký elan, že by som ešte aj ďalej pracoval na tom poli, ale proste pre tie deti chcem to robiť. Čo znamená, hudba je vlastne tvojim životným povolaním aj vzdelaním? No, akože eh, hudba je môj koníček. Hudba je môj koníček, ja som vyštudoval dopravu, ale eh, hudbe sa venujem celý život keď ide práve o verejné vystúpenia mimo tých veselíc, teda početné koncerty pôsobíš v rámci Kovačického spolku si aj vedúci speváckých skupín, tiež hráš na deviatich hudobných nástrojoch. Ktoré sú to nástroje? No tak by mi bolo ľahšie napočítať na tých, čo, čo nehrám, ako na tých, na tých čo hrám od harmoniky, cymbal, gitara, bas, gitara, kontrabas, ústna harmonika, uh, pán flauta. Ja, ja ani, ani, neviem, čo som tu vynáhal. No nepočítala, N nepočítala som, či to už máme 9. Neviem, ale, ale proste na deviatých, na 9 nástrojoch hrávam možno povedať, že čo radšej, zoberieš si nástroj alebo možno zaspievaš, či sa venuješ tej uh, e, práci? No, uh, možno povedať, že spev ako, že som nedával uh, nikdy ako, že do prvého plánu, že by som bol nejaký solo spevák, keď mám nejaké aj odmeny za sebou a tak ďalej, ja všelijaké vystúpenia, ale proste tá hudba, hudba všeobecne ma e, veľmi baví, ako, ako ľudová, e, tak aj tá duchovná, tá, tá sakrálna hudba aj tu zaraňam do tých vodov. Asi si prečítal moju Otázku, ktorú som chcela teraz, vlastne, ktorú som ti chcela položiť. Teda spievaš ľudové piesne, či je tá ľudová tvorba vlastne aj inšpiráciou, keď robíš skladby najmä pre deti, alebo kde tu hľadáš inšpiráciu? No, akože nemôžeme ju porovnať ani z hudobného stanoviska ľudovú a detskú, a nemôžeme ju porovnať ani... Uh, podľa textov a záleží, proste to, to, to je dosť akože široká téma, keď píšem, nemôžem napríklad za nejakého osmáka, siedmáka napísať nejaký uh, text ako čo môžem za prváka. Tu nejaký, uh, neviem, uh, zajáčik, žabka a tak ďalej a proste pre, pre tých už dospelejších, siedmákov, osmákov, proste to čo, ich, to, čo ich baví. Aj minulý rok som písal internet, lebo uh, tu sa, uh, neviem, spomína aj Facebook, aj Google, aj YouTube a tak ďalej. Proste ako rodičia bránia to a sami, aj rodičia sú v tom. Takže uh, podľa generácií alebo vzrastu deti píšem tie piesne a samým tým, aj uh, ten text, uh, samým tým uh, by som povedal, že diriguje, aká bude skladba. Či to bude na voľaký rock, pop, vlastne, vlastne, rôzne žánry tej hudby. Minulý rok vlastne ty si sa stal aj výťazom na, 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 festivale v Nadlaku v rámci kategórie dospelých. A povedz mi, čo ťa spája so starou pazhovou? No, uh, trošku uh, si musím opraviť, lebo to bolo to, tohto roku, že som bol výťazom na Nadlaku. A so starou Pazovou, ja neviem, e, je tomu možno 3-4 roky, keď ma Zlatko Rúman oslovil, my sme kamaráti od skorej, ale e, to bolo, pamätám sa ako dnes, v Ložanoch, e, tak na tom festivále Dolnodeských Slovákov, Tancuj, Tancuj, prosil ma, oslovil, e, mali, mali, ste mať, nie? ako stará Pazova mala mať nejaký zájazd na Slovensko, no a proste chýbel človek, ktorý bude hrať na, na base. Na, tak ma Zlatko oslovy, ponieważ vedie, že viem hrať, ako sme sa už rozprávali na viacerých nástrojach, tak ma oslovil, ja som to s radosťou prichytil, ale čo som ja s radosťou prichytil, to je jedna vec, ale mňa viac teší, že mňa spolok, vlastne tí tanečníci, tí speváci, speváčky a tak ďalej ma prichytili a potom aj tu aj keď som bol povolaný len ako hosť a ja som tu dá, dá, dával, nejaké ideje, sugestie a tak ďalej a potom to Zlatko trošku prepustil aj mne, že by som nejaké úpravy urobil, čo sa týka spevu a tak ďalej. Takže a, ja sa tu proste môžem povedať, myslím, že sa kovaržičania nenahnevajú, ale sa cítim tu ako doma a lepšie ako v kovaržici. Tak potom sa ti dobre aj spievalo na javesku, na vianočnom večierku? No, dobre sa mi spievalo, hoci som trošku uh, lebo mám za sebou 3-4, on no, za Vianoce som mať nehral, ale som mal 3-4 večery nejaké, tak, že som hral, spieval sám, zväčša 50% sám aj hrám, aj spievam, tak mám toho dosť za sebou. Proste trošku hrdlo, mám také, som trošku zachrypnutý, ale myslím, že to dopadlo dosť dobre. Tak ja želám, aby to dobre dopadlo s tým hrdlom vlastne rýchle uzdravenie, aby Takže. si čím skôr mohol zaspievať. Keď ťa dopazovi zavolajú, znovu prídeš? Uh, prídem s veľkou radosťou. A ešte musím pripomenúť, že aj na tento väčší rok to bolo tak, že ja som Zlatkovi zaslal SMS-ku, že či si môžem prísť pozrieť ten program. Lebo Uh, proste tak, sa, tak sa môžem povedať, že kradnú aj ideje a tak ďalej, vidieť aj druhé súbory a podporiť aj tie súbory. A ja som mu napísal, Zlatko, si môžem prísť pozrieť ten váš program. A druhá SMS-ka bola, že uh, ak bude potreba, tak si niečo aj zaspievam. A Zlatko sa v tom potešil a hneď ma dal do toho programu, že super, len zašli pieseň, nejakú krátku akože biografiu o mne niečo a už je to tu. No tak to tak aj dopadlo. <laughs> Ďakujem ešte raz. Teda, je, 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 je. teda, bol to Pavel Ďuriš z Kovačice, hudobník, skladateľ, spevák a my si teraz aj vypočujeme, ako on to spieval v Starej Pazove na Vyjadočtom večierku. Tu prvú cienku ľanovú Tu prvú tenku ľanovú Vážení diváci, bratia a sestry, srdečne vás pozdravujem pri sledovaní relácie Rad Prepevný. Dnes budeme trošku sa zaoberať Božím slovom a vlastne aj jedným sviatkom, ktorý nám prichádza i hneď po novom roku, po Vianociach. A je asi v tom istom čase, keď naši spoluobčania, pravoslavní kresťania, oslavujú Vianoce. Tak tomu bolo aj v tomto roku. A tento sviatok sa volá Zjavenie Krista pána, mudrcom od východu alebo ľudové traja králi. Najprv vám tak trošku prerozprávam tento príbeh, ktorý nachádzame napríklad v Evangéliu podľa Matúša v kapitole 2. Keď sa pán Ježiš Kristus narodil okrem tých pastierov, ktorí sa prišli pokloniť, okrem tých nebeských bytostí, ktoré spievali na jeho slávu, tak prišli z ďaleka aj mudrci, pravdepodobne niekde z oblasti Babylónie, ktorých ľudové voláme aj traja králi. Ježiš, ako vieme, sa narodil v Betleheme a bolo to za vlády kráľa Herodesa. Keď títo mudrci od východu, ktorí pozorovali nebeskú oblohu, videli zvláštnu hviezdu a išli za ňou, ona im bola takým znakom o narodení zvláštneho muža, tak najprv prišli, ako ich hviezda priviedla do krajiny izraelskej dnešnej a tam hľadali samozrejme v paláci, že či sa nenarodil tento kráľ v Jeruzaleme. A keď prišli do Jeruzalema, počul toto aj Herodes, vtedajší kráľ, a zromaždil veľkňazov a zákonníkov ľudu a pýtal sa ich, že kde sa má narodiť ten kráľ, ten mesiáž, ten pomazaný Boží. Odpovedali mu, že v ľudskom meste Betlehem. A potom mal aj taký rozhovor s tými mudrcmi, ktorých povypitoval vraj dôkladne a dôsledne na čas, kedy sa zjavila hviezda. A potom ich posielal do Betlehema a povedal im aj tieto slova. Choďte, dôkladne sa prezvedajte o tom dieťatku a keď ho nájdete, oznámte mi, aby som aj ja šiel pokloniť sa. Oni odišli a tá hviezda, ktorú videli na východe, šla pred nimi, až sa zastavila nad miestom kde bolo dieťatko, kde, teda kde bol narodený Pán Ježiš. Keď uzreli znova tú hviezdu, zaradovali sa veľkou radosťou. Vošli do domu, uvedeli dieťatko s matkou Máriou, padli na tvár a klaňali sa. Potom otvorili svoje dary, svoje klienotnice a obetovali mu zlato, kadidlo a mirhu. A potom v Bosne sa im stalo niečo zaujímavé, že sa im pán Boh zjavil a dal im napomenutie, vnúknutie, aby sa nevrátili ku Herodesovi, ako on to od nich žiadal, ale aby išli inou cestou do svojej krajiny. Lebo očividne Herodes bol veľmi, veľmi žiarlivý a vlastne nechcel sa pokloniť niekomu, koho iní považovali za izraelského kráľa, ale chcel ho likvidovať. O tom sa dozvedáme neskôršie, keď vlastne nariadi všetky deti mladšie od dvoch rokov pozabíjať, aby tým vlastne likvidoval aj pána Ježiša. Lenže ako vieme, Jozef, ten, ktorý sa staral o pána Ježiša spolu s jeho matkou Máriou, dostal znova vnuchnutie od Daniela Božieho, aby s Máriou utekali do Egypta kým sa táto pohroma neskončí. Čo nás, milí bratia a drahé sestry, učí tento príbeh? Učí nás o tom, že Pán Boh poslal na tento svet svojho syna za spasiteľa a to za spasiteľa nie len pre národ izraelský, ale aj pre všetky národy sveta. Títo mudrci od východu sú nám symbolom ostatných národov, ku ktorým sa radosná správa o spasiteľovi, pánovi Ježišovi Kristovi, rozšíri aj dnes sa šíri do posledných končín zeme. Cirkevná tradícia to nie je v písme, v Biblii, ale symbolicky nám predstavuje týchto troch mudrcov od východu, tak, že jeden z nich bol černoh, jeden žltý a jeden bielý. Teda vtedy známe, takzvané rasy, že pre všetky vlastne prišiel spasiteľ sveta pán Ježiš Kristus. Opakujem, to je iba tradícia, toto nenachádzame v Biblii. Taktiež je tradícia, že traja králi. Počuli sme tento príbeh, nespomínajú sa ani, že boli králi a nespomína sa ani to, že boli traja. Čo sa spomína? Spomína sa, že boli mudrci, pravdepodobne astronómovia, možno aj astrológovia. A tiež sa spomínajú tri dary. Zlato, Mirha a Kadidlo. Z toho sa vydedukovalo, že asi boli traja a pretože boli takíto bohatí, že tieto vtedy najvzácnejšie veci priniesli, tak sa tiež určilo a v národe sa to nejak ujalo, že boli toto traja králi. V každom prípade pre nás dnes, čo tento príbeh hovorí? No hovorí to, že Boh sa stará o svojich. Jozef a Mária boli veľmi chudobní. Ako vieme, nemali kde ani spať v tom čase, keď sa Pán Ježiš narodil. Museli byť v nejakej stajni, v nejakej maštalky. A tu nás sa Pán Boh cez týchto mudrcov od východu postaral, aby táto rodinka a v nej Pán Ježiš mohla žiť jeden normálny, dôstojný život. Božie slovo nám dáva zasľúbenie, že pobožného veriaceho som nevidel žobrať. Inými slovami, kto Pánu Bohu dôveruje a snaží sa z jeho pomocou žiť čestne, nebude extrémne chudobný. To je v normálnych podmienkách. Niekedy sú aj podmienky iné. Ďalej, čo nám tento príbeh hovorí, hovorí nám aj o tých daroch, ktoré mu môžu symbolicky znamenať o mnoho viacej, než na prvé počutie o nich uvažujeme. Symbol zlata vždy sa spájal s kráľovskou hodnosťou. Teda tí mudrci od východu priniesli najvzácnejší kov zlato pred kráľa, lebo jemu to všetko patrí. On je kráľ kráľov a pán pánov, spasiteľ celého sveta. O zlate sa píše aj v Novom Jeruzaleme, keď zostúpi z nebies na túto zem, že budú tam zlaté ulice, teda symbol toho najvzácnejšieho, najkrajšieho. A to najvzácnejšie patrí tomu, ktorý to stvoril a je to Pán Boh. Ďalej sa tu spomína kadidlo. Kadidlo bolo v starej zmluve a dnes v niektorých kresťanských cirkvách, dokonca aj v našej evanielickej, napríklad v Škandinávii, Spojených štátoch amerických, používané v kostole na službách božích ako symbol modlitieb. Určite ste videli v pravoslavnom napríklad kostole, keď kadia tým kadidlom a ten dým ide hore. To bol aj v židovstve, aj v týchto cirkvách symbolom modlitieb, ktoré sa vnášajú hore, symbol, že prichádzajú ku hospodinovi. A často sa v Biblii spomína, že Pane príjmi vôňu našich modlitieb. Teda aj my, keď sa modlíme, my v tom duchovnom zmysle vlastne pred hospodina prichádzajú tie naše slova, tie naše modlitby, ako vôňa toho kadidla, ktoré sa niekedy používalo, respektíve sa v niektorých církvách až dodnes používa. A kadidlo používali kto? No kniazy. Teda pán Ježiš je podľa toho zlata, pod jeden kráľ, kráľ kráľov nad všetkými má moc, pod dva je kniaz, Prečo je kniaz? Preto, lebo niekedy kniazy prichádzali v Jeruzalemskom chráme s obeťou krvou baránka do veľsvetine, svetine svetých, kde vyslovovali Božie meno a vlastne tá krv bola symbolom prichádzajúceho Mesiáša, ktorý sám zomrie, ktorý sám prelie svoju krv, ktorý sám dá svoj život ako výkupné pre všetkých ľudí a to je Pán Ježiš Kristus náš veľkňaz, veľkňaz našich duší, ktorý ako ten veľkňaz, najväčší kňaz, prišiel, aby svoj život dobrovoľne obetoval pre nás. A tretie, čo darovali, je Mirha. Mirha bola taká prevzácna mázda alebo olej, ktorej iba jedna kvapka stála ako neviem koľko dní tvrdej práce. Mirha je symbolom trpezlivosti. Symbolom toho, že treba niekedy v tomto svete, v ktorom žijeme, aj nie svoj kríž a trpezlivo nasledovať pána, ako on sám prišiel do tohto nášho sveta a v trpezlivosti slúžil ľuďom a nadovšetko svojmu a nášmu nebeskému Otcovi. Teda tieto symboly sú aj pre nás dnes veľmi bohatstvo, veľké bohatstvo, ktoré nás učí, aby sme sa aj dnes kláňali, ďakovali a oslavovali našej rodnej reči a potom ostatné národy vo svojich rečiach Ježiša Krista, nášho spasiteľa, ktorý je našim kráľom, ktorý je našim kňazom a ktorý nám dáva sily, aby sme trpezlivo, pobožne a mierne žili v tomto svete očakávajúc nové nebo a novú zem, príchod slávy Veľkého Boha a Spasiteľa, pána Ježiša Krista. O týchto troch kráľoch verím, že ste šťastie vedeli, ale teraz viete trošku viacej do hĺbky. Je to sviatok, ktorý sa aj v našej církvi oslavuje a verím, že aj o vašich domácnostiach sa o tom hovorí a že ste si videli, pozreli aj na mnohých pohľadniciach tých troch kráľov, ktorí prišli pokloniť sa pred Pána Ježiša Krista. Pán Ježiš je aj dnes prítomný medzi nami. Tá hviezda duchovná žiari v srdciach našich. Kedykoľvek žijeme v láske, žijeme podľa Jeho slova, a to slovo sa káže každú nedeľu v chráme Božom. Preto vás pozývame aj na začiatku tohto nového občianského roka, aby ste si vyšliapali cestu do chrámu Božieho, podobne ako títo mudrci od východu prišli z ďaleka, aby sa poklonili Pánovi Ježišovi Kristovi, aby ste si aj vyzaumienili tohto nášho spasiteľa a jeho slovo počúvať z nedele na nedeľu lebo on je na zvláštny spôsob prítomný v spoločenstve veriacich, kde sa jeho slovo čisto a úprimne káže a kde sa sviatosti prisluhujú podľa jeho príkazu. Nech vás Pán Boh požehná aj v týždni, ktorý je pred nami, ale aj v celom novom občianskom roku. To vám zo srdca želám. Pán Boh, usliš. Amen. Priatelia, na dnes je to od nás všetko, vy si ešte naplno užite posledné dni sviatočné, zajtra je podľa juliánskeho kalendára vítanie nového roka, užite si posledné prázdninové dni s deťmi a keď sa po sviatkoch naplno prebudí spoločenský a kultúrny život v starej Pazove, potom zase budeme lietať z terénu na terén a už na budúce vám prinesieme pestru paletu nových príspevkov. Dnes ďakujeme za pozornosť a želáme ešte krásny deň.